jasličkám by som aj ja rád bežal. Nepoznám cestu a zaký to žiaľ. Jasličkám by som aj ja rád bežal. Nepoznám cestu a zaký to žiaľ. Tam, kde šťastná zväz nového zákona, tam sú dnes jasné, tam je jasličkám by som aj ja rád bežal. Nepoznám cestu, ak aký to žiaľ. Jasličkám by som aj ja rád bežal. Nepoznám cestu, ak aký to žiaľ. Šťastia a zdravia daj každina, aj vám každá, aj celá tu prítomná chasa. Či ste doma, nebráte nás zaspievať, koledu zavýšovať a obrúkom zapúkať. Vy nás zatiaľ výslušku listujte, my vám budeme spievať a koledy vyšovať. Pochváli mu Pán Ježiš Kristus. Sviatky nášho Pána narodenia, že by ste boli zdraví, šťastní, mali pokoj v dome, lásku a skornosť. Nech vám to vydrží až na večnosť. Pochválený buď Ježiš Kristus. Oh,
sme dnes videli, to už hádam, nikdy zrieť nebudeme, ako žiť budeme. Rozprávaj, čo ste videli takého, či jazda draka nejakého. Ako pastieri napojajú stádo pri salaši, odišli sme s nimi, nájde pasu naši. Zrazu počuje silné zhodenie hlasy, nám od strachu dubkom zdrali vlasy. Vybehnem na skalu, hľadím na všetky strany a tam idú ľudí plné karavany. Aj ty si videla ten ľud neznámy, čo išiel do mesta našimi cestami. Ako by som nevidela, keď som tam bola s nimi a zhovárala sa s nimi ako s príbežnými. Náš dom čo zabrehol, v tú stranu sa obzriem, dvoch pocestných ľudí ku mne kráčať zazriem. Ja idem oproti, srdečne ich vítam, čo by si žiadali, slušne sa ich pýtam. Ukáž nám, dievočka, kde je správna cesta, radi by sme prišli k večeru do mesta. My sme z Nazaretu, rodom Galilejci, prišli sme na rozkaz od cisára všetci. Junák nám hovoril, že počul na ceste, že akýsi zápis bude zajtra v meste. Oh,
Pomáhajte mu pánové pastírové. Čo tu robíte? Čijete, pijete, sa odladu po zemi váhate. Ja som bača už do starý, nemám na hrušovej páni. Mám brucho ako korito, nohy ako polenice, ešte z tej trojročnej výčice. Moji milí kamaráti, ja som nespal 3 dňa 3 noci, či si tu môžem odpočinúť? Môžeš. Balasi, čo toľko spíť, jazda? Trúbe! Tak sa nám začalo kutne spať a sa nám začalo voľačo pekno zdať. Žehory svítali a kukučky kúkali na našom salaši. Kubu Kubičku, dlho spíš, aniel trúby barandáči, neslyšíš? Stávaj hore! Nemôžem! A za ti kýl pomôže! Balasi, poďme našu ječku oferovať. Bojím sa! Ej, a koho? Do kamaráka, mňa je náš kamaráka. Moja ofera je uspečená a v tom kufance, že by si nedolej sami opekance. Ja ti operujem za kapsu slivák, aby si nepovedal, že som lakomý všivák. Ja ti obetujem za myštičku a špárok za vecko múky, že by ti vrušovania nepovedali, že som taký skúpny. A ja tebe dám za klobu gorieškou, skozi košku odierime a kabáti už tíkujem. Ječiško, ja som sa ti tak poklonil, že som si kus kolena odlomil. Thank you.
išla k jednému kováču. Kováču, kováču, daj ženi nocľavu. Nocľavu ti nemám, moc tovarišov mám. Poďme v noci koľu, tri železné klince. Tri železné klince, čo budú pribíjať, čo budú pribíjať pána Krista s ním. Išla, naišla k jednému kováču. Sestru sa hnulo, nene ručičky malo. S radosťou kocovi materi bejalo. Otecko, mamička, to bola Mária, čo včera večer nocľahu pýtala. Keby ja bol vedel, že je to Mária, dal by je nocľah do zlata zo strieda. Ja by si ľahol na tvrdé kameni, ľuďom na hnulo. Thank you.
chránil vaše srdcia aj myšlienky, aby ste vždy lepšie poznali a večne milovali Boha Otca i Jeho Syna nášho Pána Ježiša Krista. Amen. A požehnanie všemohúceho Boha Otca i Syna i Ducha Svätého nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Amen. Aby som povedať, že iďte v mene Božom, ale ešte v mene Božom trošku ostanete.